Pre inštaláciu Windows servera si najprv vytvoríme virtuálny počítač. Klikneme na ikonu nového virtuálneho stroja, pomenujeme si ho ako Windows Server, keďže ideme inštalovať verziu 2008, tak Windows Server 2008 Release 2. No a vyberieme si správnu verziu. Konkrétne ideme inštalovať 64-bitovú verziu, takže vyberieme si Windows 2008 64-bit. Klikneme na Next, vyberieme si požadovanú rámku. V podstate nám stačí 512 MB, ale kvôli rýchlosti si môžeme zvoliť aj vyššiu, takže ja si zvolím 1024. Kliknem na Next, vytvorím si nový virtuálny disk. No a počítač je vytvorený. Samotná inštalácia prebieha tak, že si pripojíme do virtuálnej CD mechaniky virtuálny image, teda image Windows servera. Ja ho už mám stiahnutý zo stránky Microsoftu, dá sa tam veľmi jednoducho stiahnuť po bezplatnej registrácii a je to 180-dňová skúšobná verzia. Takže vložím si do virtuálnej CD mechaniky image, kliknem na Start. No a následne môžem inštalovať Windows Server klasickým spôsobom, podobne ako inštalujeme Windows 7 alebo Windows 10. Počkáme, kým inštalátor nabehne. No a vyberieme si jazykové nastavenia. Budeme celý systém konfigurovať v angličtine s anglickou klávesnicou, aby sme to mali jednoduchšie. Takže necháme nastavenia anglické. No a klikneme na Install Now. Systém sa nás následne opýta niekoľko otázok a inštalácia započne. Prvou otázkou je výber verzie operačného systému, ktorú chceme nainštalovať. Vidíme, že v podstate máme na výber z dvoch typov inštalácií. Jedna je Full, druhá je Server Core. Full inštalácia je inštalácia s grafickým rozhraním, respektíve systém bude možné konfigurovať cez grafické rozhranie, a Server Core inštalácia nám umožňuje nastavovať server len cez príkazový riadok, čiže nemáme tam žiadne grafické používateľské rozhranie. Ďalej tu máme niekoľko edícií. Sú to edície Standard, Enterprise, Data Center a Web Server. Web Server je najmenšia edícia, teda môžeme s ňou robiť najmenej, dá sa tam spustiť len Web Server, žiadne ďalšie možnosti Windows Servera nevieme využiť. No a postupne potom nasledujú verzie Standard, Enterprise a Data Center. Standard má najväčšie obmedzenie, čo sa týka počtu používateľov a počtu procesorov, na ktorých môže systém bežať. Takisto počet virtuálnych inštancií, ktoré systém podporuje. Najrobustnejšia alebo edícia, ktorá umožňuje najviac, je edícia Data Center. Takže vyberieme si Data Center Full Installation a klikneme na Next. Následne si prečítame licenčné podmienky. No a vyberieme možnosť Custom, Advanced. V prípade, že si chceme rozdeliť disk na partície, môžeme to spraviť teraz alebo potom neskôr po inštalácii systému. Ja budem všetko inštalovať na jednu partíciu, takže disk nebudem deliť. Kliknem na Next. Čiže teraz musíme zadať heslo, ktoré má minimálne 8 písmen, má malé, veľké písmená, znaky a čísla. Vymyslíme si teda nejaké. Musíme ho zadať dvakrát rovnaké, čiže nezadávame do jedného polička login a do druhého heslo. Login je administrátor,
heslo treba zadať dvakrát. Po úspešnom vytvorení administratorského konta systém pripraví prostredie. No a našou úlohou bude vykonať základné nastavenia systému. Takže takto vyzerá systém Windows Server 2008. Po krátkej chvíli sa otvorí Initial Configuration Wizard. My si ale ešte predtým doinštalujeme VirtualBox Guest Additions, aby sme systém mohli mať vo full screen režime alebo aspoň v maximalizovanom okne. Ja teda pozatváram okna, ktoré sa otvoria. No a klasickým spôsobom cez Devices, Install Guest Additions vyberiem možnosť Computer, no a následne výberom inštalačného súboru nainštalujem VirtualBox Guest Additions. Tieto Guest Additions nám potom uľahčia napríklad aj kopírovanie príkazov z nejakých externých zdrojov z web stránok do Windows servera a takisto nám umožňuje aj prenášať súbory medzi reálnym a virtuálnym počítačom. Takže reštartneme si systém a už začneme následne s konfiguráciou. Čiže prvé prihlásenie po reštarte funguje tak, že musíme stlačiť Ctrl-Alt-Delete. Urobíme to vo virtuálnom stroji tak, že klikneme na Machine a na položku Insert Ctrl-Alt-Delete, alebo vpravo máme uvedenú klávesovú skratku Host plus Del. Host kľúč alebo host kláves je Right Control, takže pravý Ctrl a Delete nám spraví rovnakú službu ako kliknutie myšou na Machine a Insert Ctrl-Alt-Delete. Následne sa nám objaví administratorské konto, vložíme si nami vytvorené heslo a klikneme na Enter. Keďže máme nainštalovaný VirtualBox Guest Additions, môžeme si okno maximalizovať. No a následne sa nám otvorí opäť okno s prvotnou konfiguráciou, tzv. Initial Configuration Tasks. Najprv si ale musíme počítač pripojiť do siete. Virtuálny počítač má niekoľko možností, ktoré môžeme využiť na jeho pripojenie do siete. Klikneme si teda pravým tlačidlom na ikonku dvoch počítačov. Klikneme pravým tlačidlom a vyberieme možnosť Network Settings. Následne máme možnosť vybrať si jednu z viacerých možností. Prvá možnosť je Not Attached, to znamená, že sieťová karta na virtuálnom počítači nie je pripojená k ničomu. NAT je možnosť, ktorá hovorí o tom, že počítač virtuálny bude zdieľať s počítačom reálnym internetové pripojenie. Bridged Adapter, ešte k NAT-ku, NAT mi vlastne neumožní to, aby bol virtuálny počítač viditeľný z reálneho počítača, len naopak. Čiže reálny bude viditeľný z virtuálneho, ale naopak to fungovať nebude. Čiže vo virtuálnom počítači, teda v reálnom počítači nebudem môcť vidieť nejaké sieťové parametre, alebo nebudem môcť ani pingnúť virtuálny počítač. Bridged Adapter nám vlastne toto obmedzenie ruší a v prípade Bridged Adaptera zapojím virtuálny počítač do reálnej siete, do ktorej je pripojený môj fyzický počítač. Ďalej máme možnosť Internal Network. Internal Network je možnosť vytvorenia vnútornej virtuálnej siete, čiže ako keby som mal virtuálne počítače pripojené do jedného switcha. No a ďalšie možnosti ani nebudeme využívať.
Čiže vyberieme si Internal Network a máme možnosť vytvoriť si vlastné virtuálne siete. Predvolená je init.net, ja si to môžem zmeniť na sieť, ktorá sa bude volať Windows Server 2008. Následne kliknem na OK. Môžem vpravo dole vidieť, že karta sa mi resetuje. No a môžem vykonať jednotlivé úlohy inicializačnej konfigurácie alebo prvotnej konfigurácie. Mám tu 3 body, ktoré by som mal, alebo môžem ich splniť, ale nemusím. Je to na mne, všetko si nastavím. V prvom bode by sme si mali aktivovať Windows, keďže používame len skúšobnú verziu, nebudeme ho aktivovať. Ďalšia časť v prvom bode je nastavenie časovej zóny, to samozrejme vykonať môžeme. Vyberiem si teda správny dátum a čas. Vyberiem si časovú zónu. V našom prípade si vyberiem Belehrad, Bratislavu, Budapešť, Prahu. Kliknem na OK. A idem na ďalšiu časť. Máme si nastaviť sieťové pripojenie. Máme už teda kartu pripojenú do virtuálnej siete. No a teraz si nastavím IP adresu, ktorú v tej danej virtuálnej sieti budem používať. Kliknem na Local Area Connection. Následne sa mi otvorí Local Area Connection Status, v ktorom si vyberiem možnosť Properties. Keďže nebudem používať TCP/IP verziu 6, tak túto možnosť vypnem a nastavím si len IPv4 adresu, a to konkrétne 192.168.1.1. Systém mi automaticky vyplní predvolenú subnet masku. Keďže tento server nebude pripojený do internetu, nebudem vyplňovať default gateway, no a preferred DNS server nechám zatiaľ prázdny. Kliknem na OK. A vrátim sa do Initial Configuration Tasks. Ďalšou časťou konfigurácie je nastaviť názov tohto servera. To spravím tak, že po kliknutí na Provide Computer Name and Domain kliknem na možnosť Change. No a zmením meno z tohto náhodného na napríklad školský server. Je dobré nechávať mená bez nejakých špeciálnych diakritických znakov, bez výkričníkov, mriežok, bodiek a podobne. Používame len malé a veľké písmená, prípadne čísla. Môžeme ešte využiť napríklad pomlčku. Takže teraz ma počítač vyzval, že by som mal reštartovať server na to, aby sa zmeny uplatnili. Ja teda server reštartujem. No a opäť sa prihlásim. Tentokrát si už cestu skrátim, nebudem klikať na Machine a Insert Ctrl Alt Delete, ale využijem klávesovú skratku pravý Ctrl a Delete. Zadám opäť heslo. No a pokračujem v tej inicializačnej konfigurácii. Počkám, kým sa mi otvorí Initial Configuration Tasks. Druhým krokom je updateovanie servera, keďže my ho nebudeme používať momentálne v žiadnom produkčnom prostredí, budeme ho využívať len na testovanie, tak druhý krok preskočíme.
No a prejdeme rovno na tretí krok. Tretí krok je prispôsobenie servera. Môžeme doinštalovať role. Role sú v podstate programy, ktoré nám umožňujú k Windows serveru pridávať nejaké ďalšie možnosti. Napríklad umožňujú mi nastaviť na serveri DHCP službu, DNS službu, službu Active Directory či nejaké iné služby. Ja si teda kliknem na možnosť Add Roles. No a následne sa mi otvorí Wizard, alebo teda pomocník, ktorý mi pomôže nainštalovať požadované role. My začneme rolou Active Directory. Active Directory je služba, ktorá mi umožňuje autentifikovať počítače a používateľov v sieti. Teda umožňuje mi urobiť to, aby som mal na tomto serveri všetky počítačové a používateľské kontá a nemusel som jednotlivé počítače a ich účty spravovať separátne. Keď mám vo firme 1000 počítačov, viem ich spravovať z jedného miesta. Kliknem teda na tlačidlo Next a vyberiem si rolu Active Directory Domain Services, pričom systém mi vyhodí upozornenie, že pred inštaláciou Active Directory Domain Services musí mať ešte doinštalované niektoré featurey alebo možnosti, doplnky a ja teda len potvrdím, aby systém do inštalácie pridal aj tieto požadované časti systému. No a kliknem na Next. Následne sa mi pridal do inštalačného stromu riadok Active Directory Domain Services, kde si môžem prečítať o tejto službe informácie. Takisto sa môžem dozvedieť o tom, čo to Active Directory Domain Services je, ako sa inštaluje a aké sú nejaké základné konfigurácie Active Directory. Po kliknutí na Next sa mi zobrazí potvrdenie Confirm Installation Selections, teda ak som spokojný s tým, čo chcem inštalovať, kliknem na možnosť Install, no a počkam, kým sa mi dané role a featurey doinštalujú. Po doinštalovaní sa mi zobrazil prehľad výsledkov inštalácie. Bude mám jeden warning, ktorý hovorí o tom, že nemám zapnuté automatické updaty, takže niektoré role, ktoré už boli medzi tým v rámci updateov pridané, mi nemusia fungovať, čo nie je náš prípad. No a mám tu dvakrát napísané, že inštalácia bola úspešná, pričom keď si všimnem, alebo keď budem čítať tieto jednotlivé riadky, tak si všimnem, že mám tu možnosť Close this wizard and launch the Active Directory Domain Services Installation Wizard. Čiže ja som si len doinštaloval rolu, ale ešte si potrebujem tú danú Active Directory nakonfigurovať, čo spravím práve kliknutím na tento modrý odkaz Close this wizard and launch the Active Directory Domain Services Installation Wizard DC Promo Exe. Ak by som na tento riadok neklikol, tak môžem neskôr cez možnosť Start spustiť a vpísaním DC Promo Exe spustiť znova tohto pomocníka konfigurácie Active Directory. Takže ja si na to kliknem. No a idem konfigurovať Active Directory. Kliknem na Next. Vypisuje mi tu správu o kompatibilite systému. Čiže túto správu môžem preskočiť, keďže nebudem používať iné verzie systému ako tie, ktoré sú kompatibilné s 2008. Ďalej mi tu vyhodil informáciu o tom, že nemám nastavené DNS-ko v sieťových nastaveniach a pýta sa ma, že či má automaticky opraviť tento problém. Zakliknem, že áno.
No a zvolím si možnosť Next. Ďalšia otázka, ktorú sa ma pomocník pýta, je to, že či inštalujem tento server ako prvý v celej doméne, teda v skupine počítačov v mojej firme, alebo či ho pridávam už do existujúcej skupiny. My inštalujeme server poprvýkrát, teda je jediný v našej firme, v našej doméne, tak si vyberieme možnosť Create New Domain in a New Forest a klikneme na možnosť Next. Následne sa ma systém pýta, ako sa má volať moja doména. Moja doména sa bude volať napríklad škola.sk. Malo by to byť meno v tom štandardnom doménovom formáte, čiže doména druhej úrovne, niečo.sk, niečo.com, niečo.edu, niečo.cz a podobne. Systém následne vykoná kontrolu, či už také meno niekde existuje v mojej doméne, alebo teda v mojej sieti. Ako náhle zistí, že neexistuje, mám si vybrať následne kompatibilitu, teda režim compatibility, alebo forest functional level. To sú vlastne možnosti, ktoré môj server bude poskytovať pre ostatné počítače a servery v sieti, keďže v našej sieti sa nenachádza žiadny iný Windows server, čiže ani 2003, ani 2000, vyberiem si najvyššiu možnú možnosť, čo je Windows Server 2008 R2. Tieto nižšie verzie by som vyberal len vtedy, pokiaľ by som tento server inštaloval ako druhý, alebo ak by som ešte plánoval neskôr doinštalovať ďalšie servere, pričom viem, že budú s nižšími verziami. Ja to ale neplánujem, takže vyberiem si tú najvyššiu možnosť. Kliknem na Next. V tomto zobrazení nemám žiadnu ďalšiu možnosť na výber, takže kliknem zase na Next. Následne potvrdím otázku, teda potvrdím možnosť, že sa má vytvoriť záznam v DNS. Dám áno. No a systém sa ma teraz pýta na uloženie databázy používateľov a počítačov na tomto serveri. Nechám predvolené nastavenia, čiže zase vyberiem Next. No a pýta sa ma na to, aby som si vytvoril heslo pre tzv. Active Directory Recovery alebo Restore Mode. Čiže ak by sa mi niečo v Active Directory pokazilo, keďže je tam databáza používateľov a počítačov v sieti spolu s prístupovými menami a heslami, tak by som mal možnosť vlastne pristupovať k celej tejto databáze neobmedzene. Preto Microsoft umožňuje nastaviť heslo, aby sa niekto nedostal k tým zálohovaným dátam, k zálohe celej Active Directory a nevedel potom pristupovať k jednotlivým počítačom v sieti. Ja si to teda zaheslujem. Toto heslo sa odporúča, aby bolo iné ako to, ktoré sme zadali administrátorovi. No a tu už je potom len sumár, čo všetko idem robiť. Je dobre všimnúť si tieto dve mená, a to je doménové meno, škola.sk, ktoré sme si zvolili, a NetBIOS meno, čo je škola. To sa dalo automaticky z tejto prvej časti. Práve tieto dve mená potom budem môcť použiť pre prihlásenie používateľov do systému. Kliknem teda na možnosť Next, no a počkám, kým sa Active Directory nainštaluje. Môžem si zároveň zakliknúť možnosť Reboot on Completion, to znamená, že systém sa po inštalácii Active Directory automaticky sám reštartne. Po reštarte sa opäť prihlásim, ale už si môžeme všimnúť, že samotné prihlasovacie meno už nie je len čisto administrátor, ako to bolo v predošlých prípadoch, ale je tam napísané škola / administrátor. Znamená to, že sa pripájam
už nie lokálnym účtom, ale doménovým účtom. Takže zadám heslo. No a systém sa mi naštartuje už s nainštalovanou rolou Active Directory. Môžeme si to všimnúť práve v Initial Configuration Tasks v časti Roles. Po naštartovaní sa mi objavia dve role, Active Directory Domain Services a rola DNS Server, ktorá je nutná pre beh Active Directory a ktorá sa nainštalovala pri konfigurácii Active Directory. Keďže už tento zoznam inicializačných úloh nebudem potrebovať, môžem si zaškrtnúť možnosť Do not show this window at logon a tým pádom sa k tomuto oknu už vlastne pri prihlásení do systému nedostanem, ale v prípade, že ho ešte niekedy v budúcnosti budem potrebovať, dostanem sa k nemu zadaním príkazu OOBE, no a následným výberom mám znova otvorené toto okno. Takže ja to zavriem. Zavriem takisto Server Manager. No a ideme sa pozrieť na to, ako vyzerá štruktúra našej Active Directory, štruktúra našej domény. Spravím to pomocou tlačidla Start, Administrative Tools a výberom nástroja Active Directory Users and Computers. Následne sa mi otvorí takéto okno, kde vidím celú štruktúru mojej domény. Moja doména sa volá škola.sk a mám tu vytvorených niekoľko kontajnerov alebo priečinkov, v ktorých sa už nachádzajú nejaké vytvorené objekty. Objekty Active Directory môžu byť buď počítače, používatelia alebo používateľské skupiny. Momentálne mám v používateľoch jedného používateľa, ktorý sa volá Administrator a jedného používateľa, ktorý sa volá Guest, teda host. Pri tom gestovskom účte mám takú šipku dole. Čiže keby ste sa pozreli, tak vidím, že tá šipka dole niečo znamená a znamená toto, že gestovský účet alebo hostovský účet je na serveri vypnutý. Môžeme vidieť, že pri administrátorovi taká šipka smerom dole nie je. No a mám tu ešte ďalšie objekty Active Directory, čo sú predvolené bezpečnostné skupiny, ktorým sa budeme venovať potom neskôr. Takisto v časti Computers nemám žiadny počítač, ale v časti Domain Controllers mám tento môj školský server, na ktorom pracujem. Ako náhle ja prihlásim počítač do domény, tak sa objaví v tejto zložke Computers. Teraz teda máme nainštalovanú Active Directory rolu. Ideme si teda nainštalovať Windows 7 a ideme si ukázať, ako prihlásiť už existujúci počítač s nainštalovaným Windows 7 do domény a teda ako zabezpečiť to, aby sa tento počítač spolu s používateľmi overoval voči serveru. Ja teda na chvíľku minimalizujem tento Windows server. No a vytvorím si nový virtuálny stroj. Takisto mu môžem
zadať väčšiu rámku. No a idem ho nainštalovať. Opäť vložím virtuálne CD s Windows 7 do mechaniky. No a vykonám štandardnú klasickú inštaláciu. Po inštalácii Windows 7 si rovnako doinštalujeme Guest Additions. Nie je to nutné pre samotné fungovanie Windows 7 a Windows servera, ale so systémom sa potom lepšie pracuje. Čiže doinštalujem si Guest Additions. A reštartnem po inštalácii počítač. No a následne si ukážeme účty, ktoré sa vytvorili pri inštalácii. Ukážeme si rozdiel medzi lokálnymi a doménovými účtami a ukážeme si, ako teda zaradiť počítač do domény. Čiže po samotnej inštalácii operačného systému a VirtualBox Guest Additions si zaradíme počítač do rovnakej siete, v akej je Windows Server. Podobným spôsobom, čiže kliknutím na Network Adapters vyberieme si Internal Network a musíme si vybrať rovnaký názov, ako sme dali Windows serveru, aby boli server aj klientská verzia v rovnakej sieti. Musíme si samozrejme nastaviť IP adresu. To spravíme pravým kliknutím na ikonku siete, Open Network and Sharing Center, alebo cez možnosť Control Panel Network and Internet Network and Sharing Center. No a následne vyberieme Change Adapter Settings a podobným spôsobom, ako sme to riešili na serveri, vypneme IPv6 podporu a zapneme podporu IPv4, pričom si nastavíme IPv4 adresu. Na serveri sme mali IP adresu 192.168.1.1, čiže tu musí byť iná IP adresa, dám si 192.168.1.2. Default gateway opäť nepotrebujem, ale určite budem potrebovať DNS server. 192.168.1, no a keďže DNS serverom je náš Windows server, tak dám tam jeho IP adresu, čiže 192.168.1.1. Kliknem na OK. No a následne si môžem overiť cez príkazový riadok, či mám spojenie s mojím Windows serverom. Čiže vidíme, že ping na server s IP 192.168.1.1 naozaj funguje. Na počítači mám momentálne vytvorených niekoľko
účtov, ktoré sú lokálne pre ten daný počítač. Čiže počítač zatiaľ nespolupracuje nejakým spôsobom s Windows serverom, čo sa týka overovania používateľov. Zistím to cez správu počítača. Čiže kliknem si pravým na možnosť Computer, dám si Manage, no a následne v okne Computer Management vidím Local Users and Groups, čiže to sú lokálne vytvorení používateľia. Mám tam vytvoreného administrátora, ktorý je vypnutý, gesta, ktorý je vypnutý, no a konto študent, ktoré som si zadal pri inštalácii Windows 7. Ako náhle zaradím počítač do domény, bude sa už overovať každý jeden používateľ nie z tejto databázy, pokiaľ to samozrejme nebudem chcieť, ale bude sa overovať voči serveru. Ja teda idem zaradiť počítač do domény, spravím to veľmi jednoducho. Kliknem na Štart, pravím na Computer a následne na Properties, pričom sa mi otvorí takéto okno so systémovými informáciami a ja si v časti Computer Name, Domain and Workgroup Settings zvolím možnosť Change Settings. V prípade, že chcem zmeniť meno počítača, mám možnosť urobiť to teraz. Ja si tam nechám možnosť Student PC, ale už nebudem členom pracovnej skupiny, ale budem členom domény. Doména sa volá škola.sk, tu som si vytváral pri inštalácii Active Directory. Kliknem teda na OK a systém sa ma opýta na login a heslo používateľa, ktorý má právo zaraďovať počítač do domény. V našom prípade je to doménový administrátor, čiže zvolím si tu možnosť administrátor. Skontrolujem si, či tu dole mám napísané doménu škola.sk, ak áno, zadám administratorské heslo. No a počítač by mal byť zaradený v doméne. To mi potvrdí Windows hláškou Welcome to škola.sk domain. Kliknem na OK, no a následne reštartujem počítač. Ako náhle je počítač zaradený v doméne, prihlasujem sa opäť klávesovou skratkou Ctrl-Alt-Delete. No a vidím tu možnosť prihlásenia. Momentálne, toto čo tu vidím, je prihlásenie lokálnym účtom na počítač Student PC pod účtom Student. Ja, keďže som si vytvoril doménu, tak sa chcem prihlasovať doménovým účtom. Vrátim sa teda do Windows servera, ja si ich zapnem takto dva vedľa seba. Tak. Čiže idem si vytvoriť používateľský účet, ktorým sa budem prihlasovať na tento počítač a bude to účet v doméne, ktorý budem môcť spravovať z Windows servera. Kliknem si teda na možnosť alebo na Container Users a vyberiem si pravým klikom možnosť New User, vyplním mu meno a priezvisko, vyberiem mu login a zároveň v tejto obrazovke vidím dve možnosti prihlasovania. Buď použijem takýto prihlasovací reťazec, takýto login jhraško@škola.sk, alebo použijem túto staršiu formu, čiže škola / a jhraško. Dám next, vytvorím mu heslo
No a následne si zvolím možnosť, či používateľ si musí po prvom prihlásení zmeniť heslo, alebo či si ho nemôže vôbec nikdy zmeniť, či heslo expiruje alebo nie, štandardne heslo expiruje po 60 dňoch, no a či je účet zapnutý alebo vypnutý. Ja sa pomocou neho chcem hneď prihlásiť, takže ho nechám zapnutý. No a následne sa týmto účtom môžem prihlásiť vo Windows 7. Kliknem na možnosť Switch User. Ďalej si vyberiem Other User. No a môžem sa prihlásiť ako škola /jhraško alebo jhraško@škola.sk. No a heslo som mu dal jablko 1, 2, 3. Takže sa následne prihlásim. Systém mi vytvorí v priečinku Users nový používateľský profil. Takže keby som sa teraz pozrel do počítača, tak v Users uvidím okrem študenta, ktorý je vlastne lokálny počítačový účet, aj profil jhraško, čiže v ňom sa budú ukladať lokálne súbory používateľa, ktorý je prihlásený pod loginom jhraško. To, či som prihlásený v doméne, alebo či som prihlásený na počítači, si môžem overiť opäť v príkazovom riadku, a to príkazom who am I, a vidím, že som prihlásený v doméne škola ako Janko Hraško. Keď by som sa vrátil naspäť na server a pozrel by som sa teraz do kontajnera Computers, tak po refreshi vidím, že už tento počítač Student PC je zaradený v doméne a teda môže byť používaný v mojej firemnej sieti. Vytvoril som si teda počítačový účet tak, že som vo Windows 7 alebo teda v klientskej verzii priradil počítač do domény cez Computer Properties a tu na Change Settings. Momentálne som tam prihlásený ako používateľ, čiže nemám práva na zmenu týchto údajov. Takže takýmto spôsobom sa dostal tento Student PC do Active Directory. Vidím tu dokonca aj jeho operačný systém, aj nejaké základné údaje. Mám vytvoreného používateľa Janko Hraško, ktorého som si vytvoril ručne. No a vo Windows 7 som sa ním prihlásil, čiže ako náhle si vytvorím ďalších používateľov, tak môžem na ktoromkoľvek počítači v doméne sa týmto používateľským loginom a heslom prihlásiť. Ak by teda nejakému zamestnancovi vypadol počítač, že by sa pokazil, tak môžeme mu dať nový a on týmto istým loginom a heslom, ktoré použil teraz pred chvíľkou, sa môže prihlásiť na nový počítač a pokračovať ďalej v práci. Toľko základná inštalácia Windows servera a zaradenie počítača do domény. V tých ďalších videách si potom ukážeme rôzne ďalšie nastavenia, jednak bezpečnostné a jednak sieťové.